co jsi jako dítě nebo co jsi jako kluk potřeboval slyšet, ale nikdo ti to neřekl? To, čo potrebuje počuť každý chlap, že si dosť a zároveň máš naviac. To je taká paródia toho, vieš, že si myslím, že to veľa chlapov nepočuje za život. Že mám ťa rád presne takého, aký si skvelý človek a zároveň vidím tvoju víziu a vidím v tebe ten obrovský potenciál, ktorý máš a verím, že jedného dňa s nemu dostaneš bližšie a bližšie. Znamená, že to je taký zároveň taký paradox toho, že už si kompletný, si všetkým, čím máš byť, aj v tejto podobe si milovateľný a si úspech už sám o sebe. A z toho pramení obrovská vďačnosť za to, čo máš a za ten momentálny tvoj výhľad na tvojom mieste v živote. A zároveň stále tam je taká tá ambícia, alebo skôr ašpirácia byť ešte niekým lepším. A ten človek, ktorý vedľa teba stojí, ten tvoj partner, keď to je ideálny partner, tak on verí v tú tvoju lepšiu verziu aj bez toho, aby si jej niekedy veril ty. Aj keď na ňu zabudneš, že niekedy si v temnom období a ideš temným údolím, jak sa hovorí, tak ten tvoj partner je tam na to, aby ti pripomenul, kým si, kým ašpiruješ, aby si bol a vidí v tebe ten tvoj potenciál, tú lepšiu verziu, aj keď ty ju na chvíľku nevidíš.